By si Tato videl. kijaka, Už nestrieka, ale... Povedal raz za čas. a to sa ich zvinie ako tá baguľa, vieš? Tak, ale opačne, tak. Ja tá dia. Tým ostanom, Jak tá bakuľa. jak dávajú čukania. A potom, spát, vyplieskam. A už spím. No, A prvý až do hliny. asi dedo ti nájdeme dáku frajerku. A nájde mi to takého ducha. A koľko ročno by si chcel? Ja hýbajte si. Ja už len tam. Chceš, Pozri, chceš dáku staršiu či ja mladú? mám 10 postov, kade čoho. Ja mám plné humno. Na vrchu postov. Neviem, 4 posty, keď mi šťanú a z toho urobia tú bedňu. Nie, ja ti dám takú poriadnu, slušnú. Aby... Čo vie upratovať. Nie, už sa to neskakať. Hop, zajmi sa už. A uspíš. Sníkam, s pánom Bohom a s batohom. No, To, vidíš. skoky do